V noci z 2. na 3. decembra 1952 dopisoval na cele pražskej pankrátskej väznice list svojej manželke Jozefe muž v generálskej uniforme. O niekoľko hodín neskôr ho na úsvite obesili. Bol jedným z 11, ktorí v procese s tzv. Protištátnym sprisahaneckým centrom Rudolfa Slánského dostali trest smrti. Ich popol potom príslušníci štátnej bezpečnosti rozptýlili kdesi za Prahou. Volal sa Bedřich Rajcín a bol divíznym generálom. Lenže to bol len jeden z jeho titulov. Hlavné v jeho životopise bolo niečo iné. Bol to šéf vojenského spravodajstva, ktorý postavil prácu OBZ na provokáciách a vykonštruovaných procesoch, osobne dával rozkazy na mučenie obvinených v armádnej mučiarni Domeček a jeho podpis stál za justičnou vraždou generála Heliodora Píku. Bol jedným z najmocnejších a najobávanejších mužov povojnového Československa. A potom, jednej zimnej noci, sa stal sám obeťou stroja, ktorý pomáhal postaviť. Súdili ho za vykonštruované zločiny, nie za skutočné. Mučili ho metódami, ktoré sám zaviedol. Popravili ho po vykonštruovanom procese, presne tak, ako on predtým posielal na smrť iných. Tomuto fenoménu dejiny dali presný názov. Popravený popravčí. Toto je posledný diel našej trojice o justičnej vražde Heliodora Píku a zároveň najťažší pohľad zo všetkých. Lebo Bedřich Rajcín nebol ani jednoznačná obeť, ani len obyčajný páchateľ. Bol oboje. A práve preto je jeho príbeh tým najprenikavejším svedectvom o tom, ako fungovala stalinistická moc. Bedřich Rajcín sa narodil 29. septembra 1911 v Přerove ako Friedrich Reinsinger. Jeho rodičia pochádzali z ukrajinského Žitomíru, odkiaľ sa o niekoľko rokov skôr presťahovali na Moravu. Otec bol učiteľom židovskej náboženskej obce, muž zbožný, vážený v komunite. Bedřich mal mnoho súrodencov. Sám neskôr v jednom dotazníku uviedol, že ich bolo 10. Z Moravy sa Rejčinovci presťahovali do Plzne. Otec tam dostal miesto v plzenskej synagóge. A práve v Plzni mladý Bedřich v roku 1921 začal navštevovať reálne gymnázium a neskôr Nemeckú obchodnú akadémiu. Mal pred sebou bežnú dráhu mestského žida Prvej republiky. Vzdelanie, jazyk, slušné povolanie. Lenže Bedřichov život nepokračoval bežnou dráhou. Už od veľmi mladého veku ho strhol komunizmus. Najprv vstúpil do ľavicovo orientovanej židovskej skautskej organizácie Techele Dlavan a vo veku necelých 15 rokov sa stal členom Komunistického zväzu mládeže, Komsomolu. Veľmi rýchlo patril k najaktívnejším. Ako funkcionár mladých pionierov získal prezývku Kinderfriček. Bola to prezývka, ktorá s ním zostala dlho a hovorí čosi podstatné. Pre Rejcína nebol komunizmus jednou z myšlienok, ktoré sa skúšajú v mladosti. Bol to celý jeho život. Od svojich 18 rokov pracoval ako platený funkcionár komunistickej strany Československa. Účastnil sa podvratných akcií proti demokratickej Prvej republike, toho štátu, ktorý mu paradoxne ako židovskému chlapcovi dal vzdelanie aj slobodu. Niekoľkokrát ho krátkodobo zatvorili. Ako neskôr poznamenali historici, ani jeho najbližší nevedeli pochopiť a vysvetliť, prečo sa zo zbožného otcovho syna stal taký zápalistý revolucionár. Ale stalo sa. A keď do strednej Európy vstúpil Hitler, Rajcín už bol pevne formovaný komunista, ktorý vedel, kam má namieriť ďalej. Po vzniku protektorátu Čechy a Morava sa pre Rejcína spojili dva osudy. Bol Žid aj komunista. Pre nacistov bol dvojnásobný nepriateľ. Krátko po obsadení republiky ho zatklo gestapo. Z väzenia ho však neskôr prepustili. A v októbri 1940 sa cez ďalšie krajiny dostal do Sovietskeho zväzu.
V Moskve sa pre neho otvorila nová etapa, ktorá raz určí celý jeho ďalší život. V ZSSR prešiel sovietským preverovaním. Tomu, čo sa pri ňom dialo, sa môže veľa zdrojov len dohadovať, no jedno je nesporné. Počas svojho pobytu sa stal agentom sovietskej tajnej služby NKVD. Bolo to logické pokračovanie jeho oddanosti komunizmu a zároveň krok, ktorý ho z presvedčeného mladíka definitívne pretvoril na nástroj cudzej mocnosti. To, čo sa naučil v Moskve o spravodajskej práci, výsluchoch, sledovaní a likvidácii nepriateľov, mu napokon poslúži ako pracovná príručka v povojnovom Československu. Cesta k armáde sa otvorila s tým, ako sa formovala Československá brigáda na sovietskej pôde. V máji 1943 vstúpil Rajcín ako podporučík do funkcie zástupcu osvetového dôstojníka brigády. To ešte nebol vysoký post. Bol to politický pracovník v uniforme. Lenže odtiaľ jeho kariéra prudko zrýchlila. V januári 1945, krátko predtým, než sa československé jednotky chystali oslobodzovať vlasť, sa stal prednostom vojenského obranného spravodajstva OBZ, prvého československého armádneho zboru v ZSSR. A potom prišli povýšenia, ktoré aj v armádnych dejinách 20. storočia pôsobia ako anomália. 1. mája 1945 ho povýšili na štábneho kapitána, 10. mája na majora, 1. augusta na podplukovníka. 1. októbra 1946 sa stal plukovníkom. Na jeseň 1948 už nosil hodnosť brigádneho generála. Z relatívne neznámeho politruka sa za 3 roky stal jedným z najvplyvnejších vojakov v krajine. Bez akýchkoľvek vojenských zásluh v poli, sám si počas vojny nikdy ani nevystrelil, bolo to povýšenie za politickú lojalitu. A za to, čo sa medzi tým naučilo robiť s ľuďmi. V apríli 1945 sa Rajcín stal šéfom novovytvorenej hlavnej správy obranného spravodajstva. Bola to organizácia, ktorá mala na starosti vojenskú kontrarozviedku celej obnovenej republiky. A Rajcín ju od prvého dňa nasmeroval na jasný cieľ – zlikvidovať starú armádnu elitu. Sledovanie sa rozbehlo okamžite. Pod drobnohľadom OBZ sa ocitli generáli a dôstojníci, ktorí prešli západným odbojom, ktorí slúžili v Prvej republike, alebo ktorí jednoducho mysleli inak ako strana. Spomeňme si na mená: Heliodor Píka, Karel Janoušek, Karel Kutovašr, Antonín Hasal, Bedřich Rajcinov spolukomunista, Bohumil Liška, ďalej Sergej Kudláček, Antonín Přikryl, Karel Paleček a ďalší. Boli to vojnoví hrdinovia, hviezdy československých légií a západného letectva. Pre Rajcína to boli kvety, ktoré bolo treba podrezať pri koreni. Nástrojom mu bola sieť agentov, nepretržité odpočúvanie, kontrola pošty a prevérovanie každého, kto sa s týmito ľuďmi stretol. A potom, keď komunisti vo februári 1948 prevzali moc, sa rozbehli čistky natvrdo. Armáda mala vlastné zariadenie pre zatknutých dôstojníkov. Malý dom v pražskej štvrti Hračany, ktorý sa neslávne preslávil pod prezývkou Domeček. Tam sa proti väzňom dlhodobo používalo mučenie, ktoré sa svojou brutalitou neraz blížilo stredovekým praktikám útrpného práva. Bili, lámali, hladovali, nedovolili spať, používali psychický nátlak. Bedřich Rajcín osobne dával rozkazy na fyzické aj psychické týranie obvinených. Nešlo o exces, bolo to štandardné fungovanie jeho rezortu. A pri ňom stál muž, ktorý sa s metódami NKVD naučil pracovať na vlastnej koži. Karel Váš, Rajcínov zástupca v OBZ, od 1. januára 1945, neskôr žalobca a vyšetrujúci sudca v politických procesoch. Dvojica Rajcín-Váš bola po vojne tým najdesivejším tandemom československej justície. A Heliodor Píka, muž, ktorý Vášovi pomohol z Gulagu,
bol presne ten typ vojaka, ktorého chceli z armády navždy odstrániť. Po februárovom prevrate 1948 Rajcinova moc raketovo vzrástla. 15. novembra 1948 ho menovali do funkcie námestníka ministra národnej obrany pre kádrovú prácu. Pod neho odvtedy spadali všetky armádne spravodajské zložky. Ku koncu roka 1948 získal kontrolu aj nad domácimi rozviedkami. V októbri 1950 ho povýšili na divízneho generála. Bola to obrovská, prakticky nikým nekontrolovaná moc. Rejcin už nebol len šéf jedného úradu. Bol fakticky prvý muž celej armády a značnej časti bezpečnostného aparátu. Sedel v ústrednej brannej komisii KSČ. A na rozdiel od ministrov, ktorí prichádzali a odchádzali, on stále stúpal. Ostatní straníci, vrátane tých na vrchole, sa ho začínali báť. Rejcin si totiž viedol tzv. Kompromitujúci archív. Vydieracie materiály na vysokých funkcionárov, dôstojníkov aj rodinných príslušníkov. Vedel toho priveľa o priveľa ľuďoch. A práve v rokoch 1949 a 1950 prišli najtvrdšie ovocia jeho práce. Pod Rejcinovým priamym vedením vznikli vykonštruované obvinenia proti armádnym dôstojníkom. Od veľkých mien až po stovky bezvýznamných obetí, ktorých životy mali poslúžiť ako ukážka. V januári 1949 odsúdili na smrť Heliodora Píku. V júni 1949 ho obesili. Krátko na to proces s generálom Karlom Januškom, hrdinom bitky o Britániu, šéfom československého letectva v RAF, ktorému tribunál odhlasoval doživotie a ktorý strávil dlhé roky v komunistických väzniciach. Podobne dopadol Karel Kutlvašer, veliteľ pražského povstania v máji 1945. Rejcin a jeho ľudia systematicky likvidovali tých najlepších, aby sa nikto nemohol postaviť strane. V tej dobe to vyzeralo, že je nezraniteľný. Vyzeralo to, že pre Bedřicha Rejcina platia iné zákony než pre obyčajných smrteľníkov. Lenže v stalinistickom systéme platí jedno železné pravidlo. Kto vie priveľa, je nakoniec nebezpečenstvom aj pre svojich súdruhov. A pre Rejcina prichádzal čas, keď to malo platiť aj o ňom. V apríli 1950 sa novým ministrom národnej obrany stal Alexej Čepička, Gottwaldov zaťo a tvrdohlavý karierista, ktorý nemienil tolerovať pri sebe nikoho s vlastnou mocou. A Rejcin so svojím archívom a svojou paralelnou ríšou bol presne ten typ človeka, ktorého Čepička musel zlomiť. Sťažnosti dôstojníkov na metódy OBZ, ktoré dovtedy nikto nepočúval, zrazu prišli vhod. Čepička ich systematicky zbieral a využíval. V decembri 1950 bol Rejcin odvolaný zo všetkých svojich kľúčových funkcií. Krátko ho ešte preložili do štátnej plánovacej komisie. To bola vtedajšia poloha pred políciou. A 8. februára 1951 prišiel sám pre seba ten okamih, ktorý sa nikdy nemal stať. Zatkli ho. Pri zatýkaní museli použiť lesť. Jeho vila bola dobre strážená vlastnou ochrankou, Rejcin sa nedal len tak vziať. Vylákali ho von a tam ho zviazali ako ktoréhokoľvek iného väzňa. A vtedy sa kruh zatvoril. Vo väzení dostal okúsiť presne tie výsluchové metódy, ktoré sám zaviedol. Tí istí ľudia, ktorých dvere v domečku zatváral, mu teraz robili presluchy podľa jeho vlastných príručiek. Bili ho, lámali ho, vyčerpávali ho. A Rejcin nakoniec robil to, čo robia takmer všetci v tej situácii. Podpísal. Tu sa však objavuje jeden zaujímavý ľudský detail. Podľa zdrojov, ktoré skúmali jeho prípad, ponúkol Rejcin svojim vyšetrovateľom obchod. Podpíše vymyslené obvinenia, čokoľvek od nich budú chcieť, ak mu zaručia bezpečnosť rodiny.
Bol to jediný moment, v ktorom ten chladný funkcionár prejavil aj niečo iné, než len ideológiu. Život svojej manželky Josefy a detí pre neho bol cennejší než jeho vlastný. Položil ho na stôl. Súdruhovia z tej istej strany, ktorej slúžil celý život, mu ho zobrali bez váhania. Rejcína zaradili do spiklaneckého centra okolo Rudolfa Slánského, jednak kvôli židovskému pôvodu, ktorý mal procesu dodať antisemický podtón, a jednak preto, aby v ňom zastupoval armádny prvok. Jeho život sa zmenil na predstavenie. Proces s vedením protištátneho sprisahaneckého centra okolo Rudolfa Slánského sa pred štátnym súdom v Prahe konal v novembri 1952. Bol to najväčší a najbrutálnejší monster proces tej éry. 14 obžalovaných, mnohí z nich židovského pôvodu, vykonštruované obvinenia o trockisticko-titovskom sionistickom buržoázno-nacionalistickom sprisahaní v službách amerických imperialistov. Verejnosť počúvala v rozhlase. Tisíce petícií prichádzali do redakcií, väčšina z nich žiadala smrť pre všetkých obžalovaných. Generálny tajomník KSČ a prezident Klement Gottwald odmietol komúkoľvek dať milosť. 27. novembra 1952 padol rozsudok. Bedřich Rajcin bol uznaný vinným z vlastizrady, vyzvedačstva a vojenskej zrady a odsúdený na smrť. Týchto činov sa však v skutočnosti nikdy nedopustil. Súdili ho za vykonštruované zločiny, presne za tie, aké on sám pomáhal vyrábať. Reálne zločiny, vykonštruované procesy s dôstojníkmi, mučenie v domečku, justičná vražda Píku v obžalobe ani nezazneli. Pre režim by to bolo nebezpečné, lebo by to znamenalo priznať, že celý ten systém je založený na lži. V noci z 2. na 3. decembra 1952 napísal Bedřich Rajcin manželke Jozefe rozlúčkový list. Po Rejcinovom zatknutí mu rodina neverila tomu, čo o ňom písali noviny a hovorilo rádio. Rozsudok ich rozdrvil. Vo včasných hodinách 3. decembra 1952 obesili na dvore Pankrátskej väznice 11 mužov, medzi nimi Slánského, Klementisa a Rejcina. Ich popol potom rozptýlili kdesi za Prahou. Po nich nezostalo ani miesto, kde by sa dalo zastaviť. A potom prišiel ten najťažší paradox celého príbehu. V rokoch 1955 až 1957 a znova v rokoch 1962 až 1963 rehabilitačné komisie UVKSČ preskúmali Slánského proces a zistili to, čo bolo pravda od začiatku. Že obvinenia boli vykonštruované. V roku 1963 boli rozsudky súdne zrušené. Rejcin bol teda formálne rehabilitovaný. Lenže nie za to, čo robil, za to, čo nerobil. Spravodlivosť, ktorá ho mala potrestať za skutočné zločiny, za Píku, za Janouška, za stovky vojakov mučených v domečku, nikdy neprišla. Tak sa uzatvára kruh trojice, ktorú sme začali Heliodorom Píkom a pokračovali Karlom Vašom. Architekt skončil obesený, vykonávateľ dožil v domove dôchodcov bez pokánia, obeť čaká dodnes v učebniciach a v armádnych pamätníkoch. A v tomto kontraste je všetko podstatné. Heliodor Píka zomrel dôstojne za nič, čo skutočne urobil. Bol nevinný. Karel Váš zomrel pokojne a beztrestne, hoci bol vinný. A Bedřich Rajcin zomrel nedôstojne za zločiny, ktoré nespáchal, ale nikdy nezaplatil za tie, ktoré spáchal. Toto sú tri tváre jednej a tej istej mašinérie. Jedného z nich postavila ako svoju obeť, druhého ako svoj nástroj a tretieho ako svojho stavbára. A všetkých troch napokon nejakým spôsobom pochovala. Rejcin si zaslúži byť pripomínaný presne preto, čo bol. Bol fanatik komunizmu od 15-ky. Bol agent NKVD. Bol architekt teroru, ktorý posielal nevinných na smrť.
a bol obeť toho istého systému, ktorému sa upísal. To z neho nerobí tragickú postavu. Robí to z neho výstrahu. Výstrahu pred tým, čo sa stane s každým, kto sa zaviaže absolútnej moci. Stalin to vyjadril stručne. Revolúcia žerie svoje deti. Rejcin bol jedným z najgrotesknejších príkladov, aké môže táto veta nájsť. Ak ťa táto trojica zaujala, daj na kanáli follow. Prinášam ďalšie tváre a osudy z čias, keď sa v Československu prepisovali dejiny aj ľudské životy. Do komentárov mi napíš, ktorý z týchto troch príbehov ťa zasiahol najviac. Ďakujem, že si pozeral až do konca.